Už viac ako 30 rokov ponúka Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici štúdium na katedre teológie. Za tie roky sme udelili okolo 600 akademických titulov v rôznych študijných programoch. Chceli by sme teraz spoločne sa stretnúť a poďakovať za to, čo pre nás, bývalých študentov, absolventov, tieto roky na katedre znamenali. Vyše 30 rokov pôsobenia. Chceme spoločne spomínať, poďakovať Bohu, ale aj ľuďom, ktorí mnohé roky svojho života venovali rozvoju a službe práve na tejto katedre. Veľmi budeme radi, ak sa pridáte a 26. a 27. apríla, piatok a sobotu, strávite spolu s nami. V piatok skôr na takej odbornej konferencii ukončenej ďakovnou bohoslužbou a v sobotu práve v týchto priestoroch v krásnej prírode okolo hotela Šachtička nad Banskou Bystricou chceme mať taký spoločný komunitný piknik. Príďte, veľmi sa tešíme na rozhovory, spoločenstvo, ktoré nás spolu čaká.